Nikdy v živote som nič podobné nevidel, je to peklo na zemi. Se puede decir que es como un supermercado de la droga. Že títo ľudia ma nechcú nechať odtiaľ odísť. Že ak sa do 10 minút neozvem, že som vonku, tak zavolaj políciu. Dentro del Bronx, tú puedes que se puede grabar. Dentro. A stretnete tam len ľudí, ktorí si tam idú kúpiť dávku, ale ktorí tam užívajú dávku, takže ty, niečo, choď. V tých budovách okolo je krokodíl. Akože keby chceli, tak to ma nájsť za pár hodín sú u mňa hore. Takže nachádzam sa v centre Medellínu. 15 minút peši od Plaza Botero, centra mesta. Čakám na svoj kontakt a ideme sa pokúsiť dostať do El Bronxu, priamo dovnútra, s malou nenapadnou kamerou. Pôjdeme dovnútra, budeme tam maximálne 5 minút, možno 10. Skúsim to nahrať s kamerou, ktorú si schovám. Možno kvalita nebude až taká dobrá, ale proste dovnútri sa nedá natáčať tak, ako by som chcel. Je to extrémne nebezpečné, je extrémne ťažké zohnať niekoho, kto by tam s nami šiel. Tým, že mám ten kontakt, tak on sa na to podujal, že so mnou pôjde. Tiež mi to nedáva až takú veľkú security, ale idem to skúsiť, aby ste to videli. Takže nahrávam toto intro a potom to už bude asi záver priamo odtiaľ. Prípadne ešte, ak sa mi podarí ho ukecať, že by nám on niečo povedal o tom mieste, tak spravíme ešte s ním aký rozhovor a natočíme to. Takže držte palce, dúfam, že sa mi podarí niečo natočiť a že to bude pozerateľné. Takže El Bronx. ¿Esa parte es todavía Bronx o no? Sí, obvio. ¿Sí? Claro, de parte. Muchas calles, la calle. ¿Y esas personas por aquí viven en la calle? Claro. ¿Todo día? ¿Por aquí por la noche? Día, noche, tarde, 24 horas. Eso, esto es 24 Esta es su vida. Ellos viven aquí. Ahí prácticamente te dije como lo tengo ya. Es страшно. Toda la tenía. Pues eso es fuerte. ¿Cómo vean el americano? El americano. Es que era Tony Montana y todo. Top Boy, wow, Top Boy, wow. Toto je zase centrum Medellínu. Toto je okraj Bronxu, tu teraz natáčam v vode a za chvíľočku pôjdeme dovnútra. My sme tady prešli sami a to bolo... To som ešte v živote nevidel, to je peklo na zemi. Yo he escuchado toda la bunda, ¡Super Saiyajin! ¡Super Saiyajin! Yo he escuchado toda la profundidad con texto. Títo ľudia nemajú nič. Nemajú nič, povedz to, čo robí. No, no, ese man. Yo veo ese man que me va a venir. Fijas parátka do niečoho, toto je... Y ahora pasamos a Bronx. ¿Me puedes explicar un poco qué es Bronx? Porque lo vi en mis ojos y no puedo creer que este lugar puede estar en el centro de Medellín. Sí, el problema del consumo se vende, se consume todo tipo de sustancias psicoactivas que tú decides o armas, ¿no? Se puede decir que es como un supermercado de la droga. Oye, droga. Porque lo vi que habían todo. Fiesta, todo, y de todo. Tú me dijiste que esas casas alrededor, dentro, puedes buscar de todo. Es que oye cosas. Está controlado esta calle. Bueno, obvio, hay un control. Esta también, aquí estamos en todos lados, hay un control. Ahora estamos controlados por alguien. Obvio. ¿Y es alguien? Porque también es necesario. Que si no hubiera... Pero tú me dijiste antes que hay como ley por aquí, pero no hay. Exacto, pero sí hay. Que es un poco caótico, un poco caos. Sí, exacto, sí lo hay. Si hay ley, pero no controla la misma calle, por así decirlo. Exacto. Y hay un control que también es aceptable por lo mismo. Porque ahí ese control, hay tranquilidad, serenidad. Todo el mundo consume su droga, pero tranquilo. ¿Tú trabajas por aquí en la calle? Yo trabajo ¿Controlado? Soy cambarachero, compro auto y vendo caro y hago música, canto, hago trap, rap, la R&B también hay veces sale así, tan.
Dentro del Bronx, tú puedes que se puede grabar. Oh, Dentro, delicado, dentro. Tienes que esconder la cámara, muy delicado, para que graben todo el momento. Sí. Ya uno habla, ya digamos, nosotros yo hablo con los parceros, entonces que pasó una grabación de una canción mía, algo, un video, algo, si sabes, cuando utilizar, vamos a hacer un contenido, algo en el programa. Obviamente van a pedir también su money. ¿Ves lo que te digo? En todos lados es lo mismo. En todos lados es lo mismo. El dinero, el money. Pista, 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 pista. Morir lo que necesite. Pista, pista, pista. Ey, ¿cómo es, maestro? Usted diga. Hello. ¿Qué? Bonito. Ya la vuelta para arriba. Reviso. Grabó todo, papá. Tu za mnou je Bronx. Typek to natočil kamerou, nemohol som to natáčať ja, čo som išiel za ním. Báli sa, ale dôvodem, som zvedavý, že natočil sám. Za mnou je Bronx. A vlastne ešte aj tu, pozrite sa na to. Peklo na zem. Dámy a páni, nachádzame sa v Medellíne stále. V tomto momente už asi nejaké videá z Medellínu povychádzali, ale vlastne si ani nie som úplne istý, lebo celý ten týždeň, ktorý som tu strávil, tak bol dosť chaotický. To už asi ten kontext pochopíte, keď povychádzajú všetky tie videá. Každopádne, nachádzame sa v Medellíne, konkrétne na Plaza Cisneros. Ako som ukazoval v prvom zábere, vidíte tieto lampy. Tak tieto lampy sú akýmsi symbolom tej transformácie mesta, ktoré sa po tej celej Escobarovej ére a vojne kartelov, ktorá po Escobarovej ére bola, začalo transformovať na mesto, ktoré dnes je prezentované ako moderné, bezpečné mesto plné startupov. A asi to tak trochu aj je, ale každá minca má dve strany a ja sa vám pokúsim dneska vysvetliť tú druhú stránku mesta, respektíve to, čo paralelne v tomto meste beží. Mesto Medellín leží v takom údolí. V centre sú tie štvrte, ktoré sú považované za kvázi lepšie. Keď pôjdete niekde do Medellínu, tak ak budete googliť, že v ktorej časti Zosta, ktorá je bezpečná, tak asi vám vyskočí Laureles a El Poblado. Laureles je to, kde som zostal ja a môžem povedať, že tam som sa cítil bezpečne, pekná štvrť. El Poblado je taký kvázi Gringoland, tiež bezpečné, ale tým, že je tam veľa turistov, tak má to svoje nástrahy. Samozrejme je tam veľa skemerov, je tam veľa drogových dílerov, keďže vedia, že tí gringoši chodia do Kolumbie hlavne na to, aby si vyskúšali kokain, o tom si tiež povieme niečo. A prostitútky, takže tam si treba dávať veľký pozor, lebo je veľká šanca, že vás tam niekto bude chcieť skemnúť. Ale teraz sme v centre, nebezpečné centrum, ale ja to vysvetlím z môjho pohľadu, prečo toto miesto je nebezpečné a prečo tí bária alebo štvrtie komúny, ktoré sú tu v Medellíne a ktorí sa všetci tak boja, tak v skutku nie sú až také nebezpečné. Takže centrum je nebezpečné, pretože je nevyspytateľné. To je najväčší problém toho. Všetky bária, ktoré sú v Medellíne, sú kontrolované tzv. Combos. Koniec koncov to jedno video určite už vyšlo, kde som robil rozhovor s jedným z členov tohto komba, ktorý tam trošku vysvetľoval, ako to funguje. A tieto kombos
podstate akési gangy, ich tu strašne veľa, každé barium má svoje kombos, niektoré bary majú viacero kombos, kontrolujú svoje teritória a v podstate v celom meste Medellín je mier, takže keď sem prídete, tak absolútne netušíte, že tu prebieha nejaký drogový obchod, ak nerátam tie turistické časti, kde sa predáva, ale myslím obchod vo veľkom a že sa tu dejú nejaké vraždy, únosy a podobné veci, takže do Barria kľudne sa môžete ísť pozrieť, Barrio Pablo Escobar, jediné Barrio, kde sa dozviete alebo kde uvidíte niečo o Pablovi Escobarovi v meste, keďže mesto sa snaží od tohto mena, od tohto človeka kompletne dištancovať, že Medellín nie je Pablo Escobar a Pablo Escobar nie je Medellín, každopádne už na mňa pozerajú tamto bezdiaci, lebo som tu s kamerou. Barrio Pablo Escobar je jediné, kde môžete ísť spokojne a ak chcete vidieť možno nejaké fotky z jeho detstva alebo z jeho života, je tam barbershop, ktorý sa volá Pablo Escobar, všetko je Pablo Escobar, graffiti. Takže to je jediné Barrio. A Medellín, centrum Medellínu je nebezpečné, pretože je tu veľa bezdomovcov, je tu veľa dílerov malých, je tu veľa prostitúcie, je tu veľa problémových ľudí, drogovo závislých, extrémny problém v Medellíne. Celkovo s bezdomovcami je ich tu, ja neviem, možno 20 000 bezdomovcov a všetko sa to koncentruje tu v centre, pretože v tých bariách ich proste títo ľudia nechcú. Takže sú všetci vytlačení do centra a vznikajú tu zóny ako El Bronx, kde sa dneska pôjdeme pozrieť. Aby ste pochopili kontext miesta El Bronx. El Bronx nie je miesto, kde len tak sa ako turista vyberiete. Teoreticky sa tam viete ísť kúpiť nejakú dávku, ale ak vyzeráte ako ja, tak ste tam jediní, svietite, takže do El Bronxu sa len tak nechodí, nie je to turistická atrakcia, nie je to ani v podstate štvrť, je to proste miesto, súbor nejakých ulic, ktoré organicky vznikli. Začali sa tu koncentrovať bezdomovci, drogovo závislí, je to kvázi ich domov. Všetci tí ľudia tam žijú na tej ulici, je to proste uzavretá ulica. Takto, Bronx je niekoľko ulic. Je jedna hlavná, ktorá je uzavretá, do ktorej sa nedostanú auta. Po zvyšných uliciach Bronxu sa dostanú auta, normálne tady chodia taxíky, v okolí môžete vidieť aj políciu. Ale v centre El Bronx, na tej jednej ulici, tam nechodí polícia, tam sa nedostanete s kamerou a stretnete tam len ľudí, ktorí si tam idú kúpiť dávku, ale ktorí tam užívajú dávku, takže toto je miesto, do ktorého dneska pôjdem a asi sa možno teraz pýtate, dobre, teraz práve si povedal, že tam turista nemôže ísť a už vôbec nie s kamerou, ako je možné, že tam môžeš ísť a je to z toho dôvodu, že som sa nejakým spôsobom dostal k ľuďom, ktorí sa vedia dostať ešte ďalej a dostal som povolenie natáčať v El Bronx. V tomto momente by to malo byť všetko vybavené. Mám 40 minút na to, aby som natočil El Bronx video, aby som urobil nejaké rozhovory, aby som vám ukázal, ako to tam vyzerá v samotnom jadre El Bronx. Ako som už zistil za posledné dni, tak tu sa veci vedia veľmi rýchlo zmeniť, takže ešte som stále trochu skeptický po mojich skúsenostiach, že budem môcť natáčať to, čo chcem. Určite tam budú veci, ktoré ja uvidím, ale nebudem môcť o tom ani hovoriť, ani to natáčať. Na to som bol upozornený. To sú proste nebezpeční ľudia a to, že tam ja budem na 40 minút pod nejakou kvázi ich ochranou, ani by som to tak nenazval, je to skôr nejaká transakcia, tak samozrejme mi to negarantuje nejaké bezpečie. Je tam veľa nevyspytateľných ľudí, feťákov a teda. A títo samotní ľudia, s ktorými tam ja pôjdem a ktorými toto celé umožnili, tak sú proste nebezpeční ľudia. Takže dá sa ísť okolo, viete ísť okolo Bronxu, do vstupu natáčať, ale dovnútra na tú ulicu, kde ja som sa včera prešiel dvakrát, tam a späť. Môžem vám povedať, nikdy v živote som nič podobné nevidel. Je to peklo na zemi a je to miesto, ktoré si nedokážete ani predstaviť. Tam sa deje toľko vecí zvláštnych, ktoré ani neviem popísať slovami, takže poďme ďalej, nech sa prejdeme trošku po centre Medellínu, pretože mám asi 30 minút, potom sa stretám s mojím kontaktom a potom ideme na to, takže poďme sa presunúť na Plaza de Botero, ukážeme si trošku z centra Medellínu. A medzi tým vám ešte poviem nejaké veci, čo som zistil. K tomu názvu El Bronx, ako som povedal, nie je štvrť, je to súhrn nejakých ulic, ale nie je to samotná štvrť. Neukážem vám to na mape, ani to neviete vám tak ľahko nájsť, ale je to fakt, že kúsok od centra. A je to z toho, názov vznikol z toho dôvodu, že v Bogote bolo miesto štvrť, ktorá sa volala El Bronx, najhoršia štvrť, kde nechodila polícia, kde bola prostitúcia, drogy, unášali sa tam ľudia a v roku 2000, teraz ja som istý, asi 14, mesto toto štvrť kompletne zničilo, bola tam veľká rázia, takže El Bronx ako taký už v Bogote neexistuje. Každopádne táto časť, ktorá je tu, má názov podľa toho miesta, ktoré bolo v Bogote a má to symbolizovať to, že je to vlastne miesto nejakého úpadku a ľudí, ktorí tam žijú bezdomova a drogovo závislí. Celkovo názvy Bronx
Všetky vznikli z toho dôvodu, že v New Yorku bola štvrť El Bronx, ktorá bola v historicky minulosti považovaná za nebezpečnú a všetky tie štvrte, ktoré sa volajú El Bronx, tak dneska vlastne vznikli na základe toho Bronxu v New Yorku. Takže. A už sme v centre. Obchodíky. Sa dostajeme na Plaza de Botero, tak tam je veľa čiernych predajcov, ilegálny obchod. Veľa prostitútiek, je to jedna ulica, kde sú čisto prostitútky. O tom si tiež môžeme niečo povedať, ale mňa až tak táto problematika prostitútiek nezaujíma. Takže o tom asi video neurobím, možno na budúce, lebo v Medellíne sa dá točiť týždne, je tu toho extrémne veľa, ak máte kontakty a peniaze, takže možno na budúce. Dneska sme tu kvôli niečomu inému. V centre Medellínu už videa boli, tak to asi poznáte. Takí, čo máte radi tento obsah, tak asi už ste Medellín videli. Takže nebudem tu robiť veľa, nestravím to veľa času. Ale chcel som to video začať tu, lebo El Bronx je v podstate, a to je podľa mňa úplne šialené, že El Bronx je v podstate od Plaza Botero, čo je, dá sa povedať, najhlavnejšie námestie v Medellíne, je 3 bloky. A ako náhle sa od Plaza Botero vyberiete smerom El Bronxu, už začnete stretávať tých ľudí, lebo tam žijú možno 1500 ľudí, ktorí žijú len v tom El Bronxe na ulici, takže samozrejme sú rozptýlení. Nevedia všetci byť na jednej ulici, takže už keď sa približujete, tak ich vidíte. A vláda, štát, prečo toleruje to, netoleruje to? Toleruje to, pretože sú radi, že sa to koncentruje v tej jednej oblasti a že to nie je po celom meste. Polícia tam nemá žiadny vplyv, nechodí, tam je to kontrolované týmito gangmi, ale o to nám možno povedia viac tí ľudia, s ktorými sa dneska dúfam, že budem môcť porozprávať na kameru, takže nebudem tu mudrovať ja, necháme si to povedať od ľudí, ktorí to riadia a ktorí tým žijú. Prichádzame do Plaza de Botero. Vidíte, tak hoci je to Medellín je turistické mesto momentálne, ale stále je tu kamera považovaná za niečo nezvyčajné. Kúkajú ľudia. Tu sme na Plaza Botero, tu vidíte sochy. Asi najznámejšie námestie, ktoré tu je. Boterové sochy. Cez deň normálne rušné miesto, kde sa miešajú bariaky úradníci, ľudia chodiaci do práce, obchodníci, ale aj veľa ilegálneho obchodu. Toto je Plaza de Botero. Petuje. Pravdepodobne bazuko. To je droga, ktorú tu všetci fajčia, nejaká kokainová pasta strašne lacná za $1 a to vás proste rozožiera znútra. Doslova vás to rozožiera znútra. Takže už som odišiel z Medellínu, som v Cartagene, prešlo pár dní, keď toto nahrávam, od toho dňa, kedy som mal ísť točiť do El Bronx, priamo dovnútra, a chcem vám trochu vysvetliť, že prečo vlastne to video sa neuskutočnilo a prečo som vlastne prestal nahrávať tam, kde som prestal nahrávať. Takže ten deň som išiel do centra, mal som sa stretnúť s tým mojím kontaktom, deň predtým sme všetko dohodli, takže môj cieľ bol dostať sa dovnútra do El Bronx, priamo do tej ulice. Ako som vysvetloval v tom intre, ktoré som nahral, a preto aj to video robím, lebo to intro podľa mňa bolo celkom v pohode. Sú tam nejaké informácie, ktoré by vás mohli zaujímať a preto som to nechcel zahodiť do koša. Mojím cieľom bol dostať sa dovnútra do El Bronx, do štvrte, respektíve to je taká jedna dlhá ulica, kde sa predávajú drogy, je to otvorený drogový supermarket. Deň predtým sme tady prešli, asi už vyšlo to video z dňa predtým, kde som sa snažil vo vnútri nahrať skrytou kamerou niečo, ale tí ľudia, ktorí so mnou boli, tak boli extrémne vystrašení z toho tam natáčať, že keď ma chytia, tak ma proste zabijú. No a jeden z nich sa odhodlal to natočiť, dal si to do vrecka a z toho je vlastne ten footage, ktorý ste mohli vidieť. Ja som to trošku spomalil, aby ste videli viac, ako to tam vyzerá, ale na tom videu to nie je dobre zachytené, lebo tam proste úplne nevidno, že čo sa tam všetko dialo. My sme predtým, než sme to natáčali, taďal prešli tam a späť. Je to vlastne jedna ulica, ktorá je neprejazdná pre auta. Okolo sú napojené ďalšie ulice, cez ktoré vlastne auta vedia aj motorky prejsť, takže sa viete tam dostať. A ono samotné to miesto nie je až tak neprístupné, viete tam ísť si kúpiť dávku, alebo tam viete proste byť, ale keď tam ide človek ako ja, tak samozrejme púta pozornosť a tí ľudia sa potom zaujímajú, že prečo tam vlastne som. To sú stovky ľudí, možno tisícky, ktoré tam žijú reálne v tej ulici, niektorí tam žijú, niektorí tam idú čisto som kúpiť dávku a zdrogovať sa tam.
a sú tam, proste je to taká zombie street. A je ich tam strašne veľa, všetci sú v svojom svete, je to úplný bizár, čo tam človek videl. Keď sme tam prešli, tak tam proste boli ľudia, ktorí jeden proste sedel a takto si šúchal po nohe, druhý si trhal vlasy, tretí tam niečo vyrábal, ale úplne nezmysel z odpadu. Štvrtý išiel na Kurčile, keď sme tam prichádzali. Už samotný ten prístup do toho miesta, ono to je strašne blízko centra. Kúsok odtiaľ je Plaza Botero, čo je vlastne námestie, ktoré som natáčal, kde sú tie sochy, kde chodia turisti. A kúsok odtiaľ, 2-3 bloky, 5 minút chôdzov, je El Bronx. Čiže viete tam ísť sa pozrieť, nič sa vám nestane, problém je, keď tam idete s kamerou ako ja, chcel som to natočiť. A videl som nejaké videá, ktoré odtiaľ boli, ale väčšinou ľudia išli len okolo, prípadne na tých bočných uliciach, nikto nešiel priamo dovnútra, lebo každý vral, že to je nemožné tam natáčať a ja som chcel dokázať, že je to možné a chcel som vám ukázať vlastne, aby ste videli to peklo, lebo to proste sa ináč nedá popísať, len peklo na zemi. Úplne to až surreálne. To, pokiaľ neuvidíte na vlastné oči, tak tomu ani neuveríte, čo sa tam všetko dialo. A nechcem vedieť, čo je v tých budovách, čo sú vlastne okolo tej ulice. Tam sa vlastne uskladňujú všetky drogy. Je jedna historka o tom, že tam v tých budovách okolo je krokodíl. A to som sa chcel na to spýtať tých ľudí, nakoniec som sa s ním nestretol. A možno aj vďaka Bohu, že som sa s ním nestretol. Pretože panuje historka, že proste je tam krokodíl a keď sa tí ľudia potrebujú niekoho zbaviť, tak to telo hádžu tomu krokodílovi a krokodíl to žerie, takže toľko asi k tomu, čo je Bronx. No a deň predtým sme teda s tým mojím kontaktom dohadovali, že OK, keď tam chceš ísť, tak poďme to urobiť poriadne, že potrebuješ si vypýtať povolenie od ľudí, ktorí tam tomu velia, pretože to miesto síce pôsobí ako totálny chaos, feťacké geto, feťacká ulica, ale tým, že sa tam predávajú otvorene drogy, sme tady prešli a ten môj kontakt si tam kupoval drogy, je to proste normálny kiosk, taký stánok ako na vianočných trhoch a máte tam proste položené na stole trávu, koks, to períko, ktoré tam oni hulia, bazúko, to je taká tá úplná spodina, na čom vlastne všetci tí feťáci sú a viete sa tam kúpiť, čiže to je hlavný problém a ďalšia vec je, že sú tam, áno, teraz chod na vrtuľníku. Takže v tých ďalších budovách bohvie, čo všetko sa schováva, zbranie, unesení ľudia, možno veľké zásoby drog, neviem, proste riadia tam ľudia, aj keď to navonok vyzerá, že nie. Na každom vstupe do toho miesta sú tzv. Vigilantes, alebo celadores, to sú tí ľudia, ktorí dávajú pozor, kto tam vôjde, kto tam nevôjde, či ide polícia. Polícia sa motá okolo toho miesta, ale nejde dovnútre priamo do tej ulice, tam polícia proste nejde. Viete stretnúť políciu na tých okrajových uliciach, kde sú vlastne tie vstupy do toho miesta. Takže boli sme dohodnutí, že to teda spravíme takto, že si vypýtame povolenie, samozrejme za to potrebujete zaplatiť, lebo títo ľudia neurobia nič zadarmo. Tak sme boli dohodnutí a večer mi poslal nejakých pár zoznam vecí, ktoré proste budem musieť dodržať, aby to vôbec bolo možné urobiť. Tak bolo to napríklad, teraz pozerám tu, že je dôležitá cenzúra, že nesmiem ukazovať tváre, nesmiem ukazovať miesto, kde presne som, môžem používať len názov El Bronx, nesmiem povedať presne, kde som, žiadne názvy tých organizácií, tých band, ktoré tam tomu velia. Ten materiál, ktorý mám, tak je len pre mňa, nesmiem ho nikomu predať a teda. Potom tam boli nejaké financie. A povedali mi, že mám 40 minút na to, aby som tam to natočil, nie viac, nie menej, takže toto bol môj čas, moje okno, ktoré som dostal. Takže bolo to dohodnuté, na druhý deň som teda išiel do mesta, natočil som tamto intro, ktoré ste na začiatku tohto videa videli. A išiel som sa stretnúť s mojím kontaktom. Tieto veci nemôžem natáčať, keď sa s niekým takto idem stretnúť, pretože je to celé komplikované. Aj keď je niečo dohodnuté, ja som tam išiel s tým, že je to 50/50, že to vyjde, nevyjde to. Vždy, keď je niečo dohodnuté, vždy to všetko trvá, musí sa najprv stretnúť ja s ním niekde, potrebujeme sa rozprávať a potom on potrebuje ísť sám, vrátiť sa po mňa. Takto presne to prebiehalo. Stretli sme sa, išli sme spolu do centra, na také námestie, kde som vlastne potom hodinu a pol čakal na neho. Chvíľu sme sa bavili, akože povedal mi veľa vecí o tom, ako funguje Medellín, ako je všetko kontrolované, ako sa krádne na ulici, ako vás neokradnú len tak náhodou, ste vytipovaní, sú tam ľudia, ktorí len označujú ľudí, ktorí sú potenciálny target, teda cieľ a potom volajú alebo dávajú cez vysielačku echo ľuďom na motorkách, ktorí si vás odchytia niekde, keď budete proste zraniteľní, či už v nejakej malej uličke, úzkej alebo sám. Takže takto to funguje, viem komu predať telefón, keď sa ukradne. Takže pomerne do detailu mi to vysvetlil, akože som sa dozvedel aj o tom človeku a to potom bude dôležité pre záver toho vysvetlenia, že vlastne prečo si myslím, že ten človek ma nechcel nejakým spôsobom vyrobiť. Každopádne boli sme teda tam a vravím mi, že OK, dal som polovicu peňazí, idem tam a vrátim sa po teba, keď všetko vybavím, keď zistím, aká je situácia a ešte si určíme proste tie pravidlá toho. Mal sa tam stretnúť s nejakým človekom, ktorý je jeho kontakt, ktorý
získal to povolenie od Oficina de Envigado, čo je vlastne, dneska sa v Medellíne už nepoužíva slovo kartel, ale používa sa slovo Oficina. Ak ste pozerali Narcos, respektíve ak si pozriete trošku históriu, tak Oficina de Envigado bola v podstate účtovnícka firma, ktorá spravovala za čas Escobara financie a nejakým spôsobom to potom prebrali, keď Escobara zabili, alebo teda Escobar sa zabil sám. To je tiež zaujímavá vec, to som, neviem, či som to spomenul v nejakom videu, ale to je zase možno na iné video. Takže po ňom to prebrali a vlastne dodnes tomu velia, každopádne pôsobí to na mňa ako sicílska mafia alebo mafia v Taliansku všeobecne. Absolútne nikto o tom nehovorí, keď som sa spýtal asi 5 osôb, čo mi vieš povedať o oficíne, tak nikto nepovedal nič, takže malo to byť povolené tam, s tým, že ten El Bronx, tam tomu velí nejaká iná skupina, ktorá je ale vyššie od toho kontaktu môjho, ktorý ja som mal a ktorý to mal celé vybaviť, takže to bolo cez 3 ľudí, takže bolo tam určite riziko. Takže on tam išiel do toho El Bronxu, čakal, medzi tým mi písal, že čaká, že ten jeho kontakt tam neprišiel, neviem čo, že im dal peniaze a potom sa dlho neozýval, tak som mu napísal aj ja cez WhatsApp správu, že čo sa deje, všetko v pohode a on, že ty vole, že vyšetrujú ma tu až po moju rodinu, že sa ma pýtajú na všetko, tak som sa trošku vystrašil, vrajím, že ale všetko v pohode a on, že hej, že teraz už hej, že dal peniaze, že čaká, kým príde ten ďalší typek. A zrazu prešla pol hodina možno, to už som tam sedel možno hodinu na tom mieste a nenatáčal som, pretože to miesto bolo plné zlodejov a tu vám dám teraz shot toho, čo sa tam dialo medzi tým. Takže pozrite si tento shot. Tam to chytili malého zlodeja, má pri sebe nožík. Asi ukradol niekomu telefón, lebo išiel nie na záchod, keď ich videl, ale chytili ho. Má pri sebe ten nožík. Vidíte, toto je on. To je zlodej. A polícia len tak odišla, zobrali mu ten nožík a nechali ho prichádzať. Takto sa to rieši kriminálne. Bol tam malý týpek, ktorý mal pri sebe nožík, išla tam polícia, skontrolovali ho, našli pri ňom takýto nožík, na tom videu to vidno. Potom chytili ďalšieho, ten mal pri sebe takýto šrob a potom ich nechali vlastne tam sa voľne pohybovať, iba im zobrali tie zbrane a medzi tým tam proste chodili pochybné osoby, všetci sa na mňa pozerali ako na vianočný darček, proste čakali na moment, kedy sa ja niekde pohnem a kedy nám môžu vyrobiť. Tak ja som tam, išiel som si kúpiť do takého kiosku pitie, bol tam taký starší pán slušný, tak som sa s ním rozprával a on mi dal stoličku, lebo videl na mne, že som tam jediný gringo a že som proste v prostredí, kde by som ani nemal byť tak dlho. To je ten problém, že ja nemám problém byť v takomto prostredí, lebo viem asi, že čo sa tam deje, že kto je problémový, kto nie, ale bol som tam strašne dlho, bol som tam asi hodinu a pol možno som tam čakal. Takže tým to bolo pre mňa nebezpečné, lebo som sa nehýbal z miesta, už podľa mňa každý, kto bol na tom námestí, boli tam nejaké veci na zemi, čo sa predávali. Takže každý, kto tam na tom námestí bol, tak reálne už vedel, že tento tu je dlho a čo tu robí proste. Bol som target. Takže som tam čakal s tým pánom, ďalší sa tam potom pobili, jeden tam rozbil fľašku, chcel ho zabiť, potom prišla polícia, takže som sa trošku ukludnil, že je tam polícia. No a potom, po asi hodine a pol čakania, mi ten môj kontakt píše na WhatsAppe. Poslal mi asi 5 správ, ja som mal telefón skrytý, aby som neukazoval, že mám telefón vôbec. To mi on povedal, že choď do nejakej kaviarny alebo niekde, nebuď tam s telefónom v ruke, že ťa proste ukradnú. A vraví mi, že ten človek, čo mu dal tie peniaze, že odišiel a že títo ľudia ma nechcú nechať odtiaľ odísť, že pomôž mi, odpíš mi, asi 6, 7, 8 správ tu je. A ja som mne napísal, že čo sa stalo a on, že nechcú ma nechať odtiaľto odísť. A vraví mi, že zavolaj toto číslo, že on mi neberie, že zavolaj mu a skúsa s ním spojiť, že povedz mu, že som v El Bronxe, kto som a že nech ma príde proste odtiaľ zobrať. Tak som mu hneď zavolal tomu človeku, tento zodvihol na šťastie a vraví mu, že počuj, že tvoj kamoš je v El Bronx, že toto a toto robíme, nechcú pustiť problém a on, že jasné, že už o tom viem, idem tam, som na ceste a pomôžem mu. Tak som mu napísal, že som mu teda zavolal a medzi tým mi on písal, že neostávaj tam, že toto smrdí, že asi nás tu ukradnú alebo niečo, že choď odtiaľ preč. Tak som odtiaľ samozrejme hneď odišiel, ešte predtým, než mi to napísal, lebo už som sa tam necítil secure, necítil som sa tam bezpečí, tak som odišiel. A bol som vystrašený, to sa priznám, že som mal adrenalín, to aj neviem, či keby boli hodnoty nejaké, tak či by to vôbec nameralo. Už tá hodina a pol, čo som tam čakal, bola extrémne stresujúca, pretože som tam, aj keby to celé klaplo, tak ísť tam na to miesto, čo mi on potom písal, že to bolo hrozné miesto, že tam ani nechceš ísť, kde bol. Tak už to bolo celé stresujúce a tým, že sa to tak naťahovalo a že som bol v prostredí, kde som sa necítil komfortne, tak ten level stresu, čo som mal za ten deň, to bolo niečo strašné. A to vlastne vysvetľuje to, že prečo som potom už nenatočil ani outro, ani už som Medellín nič nenatáčal, lebo proste
sorry, ale ja mám svoje limity tiež, akože chodím tu bar, kde sám riskujem s ľuďmi, ktorých nepoznám, ľuďmi, ktorí sú ozbrojení, ktorí ma môžu proste kedykoľvek do niečo natiahnuť a možno aj títo ma chceli do niečo natiahnuť, neviem. Každopádne proste v ten deň som už nebol schopný robiť nič. No ale pokračujem s tým, že teraz som odišiel a on že OK, že ak sa do 10 minút neozvem, že som vonku, tak zavolaj políciu. A vtedy som už spozornil, vrajím si fúha, keď mi pán Diero alebo člen gangu bývalý, respektíve teraz s nimi robí už nejak nepriamo, tak keď mi ten vraví, že zavolaj políciu, tak to už asi je fakt, že vážne. Tak som znovu zavolal tomu kamošovi a on že nie, že už som na ceste, že idem ho zobrať. Tak som mu ešte raz napísal, že ide po teba a on mi medzi tým písal, že sorry, že ak sa z tohto dostanem, tak už ti viac nemôžem pomôcť, že toto je extrémne veľké riziko, čo tu podstupujeme, do čoho sme sa to namočili, mi písal a to som ja už bol taký, že fúha. Že keď tomuto človeku niečo spravia, tak idú za mnou proste, že idú hneď za mnou. A to nie je medejne tak, že ja sa teraz stratím niekde v dáve, idem domov a všetko skončilo, proste títo ľudia to kontrolujú, všetko majú pod palcom, akože keby chceli, tak to ma nájdu, za pár hodín sú u mňa hore v apartmáne, takže... No, ale potom mi píše, že fúha, že kamoš už prišiel, že nejak to proste tam, neviem, vyriešili, nechali ho odísť. A vraví mi, že to tak nemôže nechať, že proste obrali nás v podstate o peniaze a... Lebo on mi slúbil, dal mi jeho slovo, ja som mu vravel, že neverím tomuto, že takto to funguje, že nerad dávam peniaze dopredu, keď sa niečo takéto deje, že väčšinou takto sa ľudia nechajú odrbať a on, že nie, že Kolumbia proste, že tu platí rešpekt, že to nie je ako v Paname, neviem kde, tak vravím, že dobre, chcel som to video spraviť, tak som mu dal tie peniaze, nebolo to málo peniazy, nebudem vraviť koľko, ale nebolo to málo peniazy. A vraví, že teda on sa pokusí o tie peniaze od nich vymámiť, ale na druhý deň som mu písal, že ako a on, že fúha, že títo ľudia nám nechcú dať nič naspäť a že OK, tak to som čakal. Začal som to potom celé prehrávať v hlave, vravím si, že akože možno on to celé vymyslel a chcel ma proste obrať o peniaze, ale ten človek mi už predtým pomohol urobiť to video predtým a nechcel nič za to. Potom sme išli do Bronxu, za to som mu dal fakt, že smiešný peniaz, že ma tam zobral. A toto som ja navrhol, že poďme to takto spraviť, čiže reálne keby chcel, tak už pri tom prvom videu mi mohol povedať, že zoberiem ťa do Bronxu, ale daj mi toľko a toľko, ináč nie. Ale nespravil to, proste mohol ma obrať 1000 rôznymi spôsobmi už predtým, takže by som mu ja dal sám peniaze, mohol ma obrať tak, že by tam tí kamoši mi dali pištok v hlave a povedali daj mi peniaze, ani to nespravil. Takže nerozumiem tomu, prečo by išiel cez toto, celý takýto chorý príbeh a celé to takto zorganizovať a spraviť to a zabiť s tým čas, keď kľudne mohol tie peniaze si deň predtým vypýtať a povedať, ak to chceš, daj mi ich teraz, ak nie, nemusel to takto robiť. Takže to je jediné, čo vlastne ma drží pri tom, že ma neujebal ten môj človek. No a potom mi písal teda, že oni to nechcú vrátiť a že ho to sere, že nechce skončiť takto zle. Ja som už aj medzi tým tak naznačoval, že mám pocit, že celé to bolo proste pasta na mňa a on, že nie, že prečo by som to robil. Ale neviem, doteraz neviem. Každopádne povedal, že mi peniaze vráti nejakým spôsobom, keď ich bude mať. Prešli 4 dní odtiaľ a zatiaľ sa mi neozval, takže už to neverím, že by mi nejaké peniaze poslal. Ak mi ich poslal, tak keď toto video vychádza, tak už by som ich určite mal mať, lebo to prejde nejaký čas, kým povydávam tie videá predtým. Tak to tam doplním do titulkov a napíšem vám, že ten človek mi vrátil tie prachy a budem vedieť, že to proste nenarafičil on a že sme boli v extrémnom nebezpečenstve s ľuďmi, ktorí sú extrémne nebezpeční, to mi povedal on. Človek, ktorý robil pre nich všetko, ja keď som sa s ním bavil, lebo sme spolu strávili v podstate 3 dní, ja som sa opýtal na všetko, aj na osobné veci a povedal mi, že robil všetko pre nich. A tým všetko, ja som sa nepýtal presne na to, čo všetko, ale keď som sa spýtal všetko a on povedal všetko. Takže domyslite si sami, čo všetko pre nich tento človek robil. Teraz už pre nich nerobí, iba nepriamo, lebo z takéto organizácie sa odísť proste nedá len tak. Ale čiastočne dostal povolenie odísť, pretože robí hudbu a chcú, aby sa tomu venoval. Zatiaľ začína a to je vlastne dôvod, prečo ho mralo, že mi chce pomôcť, lebo sám začína, sám vie, aké to je, ísť z nuly a snažiť sa o niečo vlastné robiť a povedal, že preto mi chcel pomôcť, aby mi pomohol proste s tou tvorbou mojich videí, aby som mohol robiť dobrý obsah. Či to tak je, či to tak bolo, neviem. Vravím, toto bolo tak, že som zháňal kontakty dopredu, lebo proste verte či neverte, je to extrémne náročné. Zóna taký kontakt. Extrémne nebezpečné ísť sám do bári a takto, pretože všetko v Medellíne je kontrolované. Cartagena je tiež nebezpečná, lebo je extrémne veľa ľudí na motorkách, ktorí kradnú, extrémne veľa zlodejov, tiež rôzne bandy v tých báriach, čo sú tu okolo, ale Medellín je proste reálne kartel a má to proste poschodia. Nemôžete ísť len tak do bária s kamerou a natáčať si a už vôbec nie sa stretávať s takýmito ľuďmi a natáčať si ich, takže toto je Medellín.
Raz sa tam určite vrátim, keď sa to trošku ukludní a možno tam skúsim natočiť ešte raz niečo, budem už opatrnejší. Ale super mesto, choďte tam, určite sa pozrieť, treba sa dávať bacha. Je tam mier, tie bandy tam medzi sebou nebojujú, ak bojujú, tak sa o tom vy ako bežný človek, turista alebo obyvateľ nedozviete väčšinou. Mesto sa to snaží schovávať všetko. El Bronx, tomu sa vyhnite, ale ak chcete, choďte sa prejsť okolo, tí ľudia sú všade v centre, takže ich uvidíte veľmi ľahko. A byť tam vo vnútri bolo úplne surreálne. A keď som videl, ako sa oni, tí ľudia, ktorí robia s týmito ľuďmi bali, tam s tou kamerou, tak sám som to potom prehodnocoval, že ty kokos, tu keď ma niekto odhalí, ono si myslí, že tí feťáci sú mimo, ale tam sú ľudia, nielen feťáci, tam sú aj tí ľudia, ktorí predávajú tie drogy a tí sú pri zmysloch, takže keď ma tam niekto uvidel so skrytou kamerou, už keď tam dlho, 21 minút, ale toto som vám potreboval dať, chcel som to video vydať, lebo to im to bolo podľa mňa dobré, dal som vám tam nejaký insight toho, ako funguje Medellín, čomu sa vyvarovať, čomu nie. To video z Bronxu nevyšlo, tak to proste niekedy je. Nie vždy všetko, aj keď je dohodnuté, dopadne, je to náročné. Vyjednávať s tými ľuďmi, stretávať sa s nimi a mať vždy nejakú dôveru. Pre mňa títo ľudia proste nemajú žiadny rešpekt. Takže to je vysvetlenie toho, ak sa vám toto video páčilo a to ani neviem, či vôbec môžem povedať, či sa vám páčilo. Nie, proste napíšte do komentára, čo si to myslíte o tom príbehu. Napíšte, čo si myslíte, že ma ten človek do toho natiahol, alebo či naozaj sa to stalo tak, ako mi písal a či to bolo real, či to nebolo real. Ja si myslím, že to bolo real. Strávil som s tým človekom osobne niekoľko hodín počas 3 dní a neverím tomu, že by ma takto natiahol, ale môže byť. Takže napíšte do komentára, čo si to myslíte. Napíšte do komentára, či to stojí za to vôbec robiť takéto videá a takto riskovať. Vidíme sa pri ďalšom videu. Díky za podporu, že sledujete, že zdieľate, komentujete a ideme ďalej.